Ja vám prajem, kurátka, všetkým krásny, milý, ústretový, slnečný, priaznivý deň. Práve ste si zapli najnovšiu časť Street Life. Keď chodzím ja spolu s kameramanem, chodzíme po celom svete a hľadáme pre vás to, čo je v gastronómii vyhročené. A podotýkame to, čo není, aby ste sa vy tomu mohli vyhnúť. Dneska není taký úplne, že zvyčajný deň, pretože je ani zvyčajný čas. 5 hodín ráno a my už s Jurajom sme na poslednej pumpe slovenskej, pretože ideme do najbližšieho letoviska zo Slovenska pri mori. Čiže začíname Portorož v Slovinsku a druhý diel, ten ďalší, bude o talianskom Grado. A kto nám zapožičal auto? Pozrite sa, na čom ideme. Toto auto nám zapožičal Summit Motors, lebo sú brutálsky a pokaždé, keď niečo potrebujeme, tak nám ochotne pomôžu. A my im ďakujeme za toto super vozítko a už sedajme, poďme. You wanna try one, ten nárez veľký, to je toto, ne? Big one or small? Big one, yeah? one, okay. Yeah. It is with focaccia? Yes. Yeah. It's with gotcha. Yeah, and one pizza Vesuvio. Vesuvio. Okay, super, nice. That's all. Much. Yeah, thank you very much. Keď dojdeš do takej lepšej talianskej reštaurácie, všade na každom stole budeš mať olivový olej. A keď ti donesú amesbuš, alebo si objednáš, tak takto si na tanírek sol, pepš, zeber focacčínu. Kúkaj, krásne. Tvoje matere tam chýba? Ne, ešte nie, to tam nie. To je až v druhom kroku. Kúkni sa, aká je krásna. No a toto je úplne tá prvá vec. Šípe to, ak by si čertový oblízal okošek. A dali sme si okoštovať výber ich udzenín. A túto stredze, kúkaj. A? Všade to majú. Máme tu prosciutto, bresaolu, voľaký salám, môže byť, že to je inovecký, alebo nitránsky, nevím. A toto tu, kúkni sa, odekryjem to tu. A toto, čo je na tom, tak je hruzovková majonéza. Juraj, zle mi je. Ľúto mi je strašne, pozri sa, jaká je tá udená mozzarella. Že ona má normálne, aké by si kúpil parenicu, ale vnútro je jemnúke, krémové. No normálne, že ťažko mi je, zatiaľ každú jednu vec, čo som si dal do úst, tak má extrémne výraznú chuť. No a podľa týchto pár krokov zistíš, že na akém leveli je talianská reštaurácia, lebo sme si dali ukázať ich produkty, aby sme zistili, že aké to je. Lebo v takých nejakých vyšších reštauráciách sa môže stať to, že jíš a nevíš ani čo, len jíš do radu. No však čo ti z toho chutí najviac? Bráško, všetko to je výborné. Všetko to je proste, že kvalitné, výborné. Ne, toto je bresaola, toto je prosciutto a toto je nejaký salamik. Aj tie olivy sušené na vrchu sú brutálne. Celé je toto brutálne a ja už sa teraz strašne teším na tú pizzu. A pozor, táto reštaurácia tento rok, minulý rok má druhé miesto z celého Slovenska, akože najlepšia pizzeria. Je to brutál, kámo, papať a ukážeme si ďalšiu pizzu. Došla nám pizka, vyzerá to akože jak srdečko, krásne. No a rozmýšľal Juraj, že prečo je tento tu taký puf, takýto. No a kámo, pozeraj, že prečo. Tam je proste burata, ale to je iba v tom jednom bode, no, ale keď kúkni sa, je krásne obalené so semeninou, to je píči. Urobíme toto a urobíme toto na tí paradajky, lebo si to zaslúži tá pizza, aby sa úplne dovedla do najvyššej dokonalosti, lebo je druhá najlepšia v Slovensku. Teraz si mal cigaretu, nič. O tom vím, máme ju s tou bresaolou, to je tá hovädzia šunka. Mohli by k tomuto dať nožničky. No. Mohli by, no. To modernejšie, lepšie. No, alebo karbobrúsku. No, takú. Kocúra. Krásna je tá picka. A ešte urobím takýto tente. Toto je hnusný život. A ja si myslím, že keď ty budeš v Portoroži a nepôjdeš sem, tak budeš velice banovať. Kúkaj na to, aké to je nadýchané. V takýchto chvíľach aj zabudám na to, že vlastne ja nemám rád pizzu. Bráško, je to dokonalé. Je to úplne dokonalé. Je to... Ani si nepamätám, keď som v reštaurácii cítil takto si to paradajky. Naozaj, kvalita surovín extrémna. To cesto napríklad, toto som ešte nikdy nevidel. Že by vlastne do cesta schovali sír. Samozrejme, že máš plný okraj, ale celú tú mozzarellu. No nič, ideme ďalej, Juraj. Čo hovoríš na tú cenu? 18 €. 16. Za rovnakú cenu sme mali pizzu u Expla.
Rovnako stojí pizza u Expla a rovnako stojí pizza v Sisi. A v Sisi je tiež dobrá pizza, ale toto je iný vibe, chápeš? Takže to je podľa mňa akože lepšia tá cena na to, čo dostaneš ako tam. Áno, je to tu také prestížnejšie a je to naozaj, že vyvrstvené k dokonalosti. Cítim sa tu veľmi dobre, ale ideme ďalej. Naša ďalšia reštaurácia sa volá Rybia kantína, je to asi kvôli tomu, že tu podávajú výhradné ryby. Majú obrovský lístek, je keby si otvoril encyklopédiu. Je tu veľmi príjemné prostredie, také športové, že cítiš sa tu jak taký, že športovec, keď vlastne tu jíš, tak popri tom chudneš. A za mnou je more, víte. Strašne by sa mi ľúbilo, keby tu boli padlové kurty. Toto karpačo z Chobotnice, jedenkrát. A čo si dáme ešte? Máte kalamári? Mám, ja. Také smažené? Ja. Tak také. To a čo ešte opustíme? Čo tu je rozumiete mi? Rozumiem. Áno? Dobre. Že čo tu je najlepšie? Najlepšie. Najlepšie. Ja? Čo? Čo najlepšie? Ryba, Ryba. brancín, dobre. To dobre. Toto je čo? Alebo oboje. Áno? To dobre. Tak dáme to a to je všetko. Chobotnicové karpáčo. Je to na prvý pohľad strašne síto. Zasypané z hruzovku, aj to strašne moc hruzovkovo voní. Až tak, že ma to akože irituje. Máme k tému topinek. No a je to vlastne uvarená chobotnica na velice tenké plátky nakrájaná, vyklepaná chuťovo, absolútne není vadivá. Veľmi dobre dotvára takú tú, môžem povedať, že morská chuť, nepoviem pičovinu. Že cítiš, že to je proste, že sú to plody mora, ale je to... Kto by to bol povedal? Je to veľmi fresh. Ja si myslím, že by som na to mohol ešte olivový olej. Je tam ešte citrónová kôra. Na tom máme k tomu maslo, ja to maslo si nedám. Pripomína mi to normálne, keby si dal takú tú konzistenčne šunku, čo je akože hydinová, ale tá 100% alebo 90%, vieš, takú tú fit šunku. Alebo toto naložené. Nesmrdí? 9 z 10. No, rybu spoznáš podľa toho, či je čerstvá, či cítiš rybinu. Tuto vôbec necítiš. Ani kalamáre, ani ryba, ani toto. Tu pri tom stole není vôbec cítiš, že to je niečo rybace. Čiže ja si myslím, že to bude čerstvé. Napíš mi ty do komentára, či vyprávam nejakú blbosť, lebo ja podľa tohoto viem určiť, či je ryba čerstvá. Že ti smrdí, lebo ne. Jak ty? Ja absolútne netuším, že čo to je za ryba. Juraj, ty si to... Chode? Áno, toto je druhý chod a túto rybu, akože normálne, hneď som si ju objednal, tak prede mnou ju do 2 minút chytili. Čavo vybehol na Áno, tuto, že á, boha mám. A do 7 minút sme ju mali tu. Čiže je absolútne čerstvá. No nepochybujem o tom. Ani nepochybujem, že mi nejaká kosť zabehne. Ako extrém. Čiže je to nejaká biela rybka. Áno. No, takto a ešte citrón. Vtedy nastalo ticho, všetko zhaslo a ty už si sa nevracala. Takéto, by som povedal, že fitness až pure riešenie. Je to strašne veľa zeleniny, zemiačiky, cuketky, paradajky, na bielom víne. Je tam trošičku cítiť ako keby aj acidita bieleho vína a trošičku masla, ale je to absolútne čisté, absolútne svieže. A ja si myslím, čisté. A je to absolútne vhodné do tohto počasia a toto je topka. Čo hovoríš na cenu? Čiže predjedlo Chobotnic, tzv. Koktopus za 19, ja si myslím, že dosť dobre, s hriankami super, 20 €. Na Primorskej to sa mi to zdá akože viacej. Že mohlo by to byť aj menšie, však to je odtiaľ to, vieš. Ale na tú čerstvosť. Všetko je to výborné, čerstvé a príjemné. 23 € rybka, celá so zeleninku, ja si myslím, že dobré. Je to také akože drahšie, ale nemyslím si, že je to akože nejaké prehrotené vôbec. A to servírovanie tej ryby sa ti ľúbi? Veľmi. Sa mi páči, že mi donesli celý plech. Celý ten proces, jak ti to donese na tom vozíku, jak ti to poukazuje, popredstavuje. Výborné. Také viacej na úrovni, chápeš? Máme tu kalamáre, blítvu, bietola. Cítiš proste, že to nie je také zemité, jak si zvykla, že to je také viacej porybacené na konci. Dajme tomu, jak sú tie, no na to sushi tie čierne plátky, vieš, chápeš? No tak taký to má koncový dočuk. Kalamáre vypadajú veľmi dobre, ale mohli by podľa mňa aj trošičku viacej, že osmažené. Nie sú obalované na hrubo, je to len nejaká tenúčka vrstva nejakého škrobu asi, alebo nejakej múky. Je to výborné. Kámo, brutál. Zase ďalšia brutál. Kalamári poznáš, že ak sú staré, podľa toho, aký majú priemer. Akože väčšinu ľudí. A čo si hovoril, že niečo sladké? Rozmýšľam. Tak vydierž aj pionier a ideme na zmrzlinu. One tiramisu. Matcha nechcem.
pistácio, malino. Je separate. To ešte zoberieme. Ten Lotus sa mi zdá lepší. Aj šmolkovú majú. One Lotus cheesecake, čo to nezajíma. And please one just pistácio. Thank you. Pistachio with white chocolate. OK. Ja som zobral zo všetkých. 4 takéto príchute. Naložené sú. Vyzerá akože dosť dobré, tie zmrzliny. No. Toto je pistácia s bielou čokoládou a Artur mi prezradil v Bratislave, že ak spoznáš dobrú čokoládu, jak spoznáš dobrú zmrzlinu a spoznáš ju tak, že dobrá zmrzlina sa strašne rýchlo začne topiť. Toto sme si sadli asi tak minútu na to, jak nám to naložili a už je to celé roztopené. Je to veľmi dobrá zmrzlina, ale Juraj, keď sme išli do tejto zmrzlinárne, tam mi hovoril, že to je taký niečo podobné ako Artur. Cítim tu veľmi zreteľné, že tá zmrzlina je kvalitná. Absolútne nemáš nejaký dojem toho, že by si jedol nejakú umelinu alebo nejakú arómu alebo niečo. Všetko, z čoho sa má skladať tá zmrzlina, tak toto tam je, ale Artur mi príde taký, že o level vyššie a je to asi kvôli tomu, že ako to tam vyzerá. Asi výzorovo. Inak zmrzlina pistáciová naložená. Toto je pistácia s malinami. Strašne sa mi ľúbi na tých tmavých krémoch pistáciových to, že ty tam cítiš celú tú pistáciu takú praženú. Ty cítiš tam aj tú šupku z toho a je to také veľmi hutné. Pistácia malina. Ktorá ti začala chutila viac? Obidve, lebo od jednej som čakal tú aciditu a presne tá tam bola a od druhej som čakal len sladkosť a pistáciu. Naložené. Na cenu čo hovoríš? 3,50 je normálna zmrzlina a specially sú 4,30. To sú napríklad tie pistácie s malinou. Pistácia s malinou je napríklad ten special, ja si myslím, že 4,30 je dosť, ale ja si nemyslím, že toto je jeden kopček, to sú dva kopčeky. Ja keby na sebe dva, vidíš to, že ja to nemám, že nakopené, že ja mám dve guličky proste na sebe. A neviem, či to tak dáva aj do konžútkov, to asi nedávam. Že keď si dáš kelimok, kamo, toto je výborná. Táto je taká polojogurtová, pololotusová. Veľmi sa mi páči to prostredie, pretože vlastne my sme na zmrzline na pláži. Chápeš no? Toto je presne tá zmrzlináreň, keď už chceš navštíviť, keď dostaneš chuť na zmrzlinu. Hneď mi je menšie teplo. Lotusky, páči? Ja si myslím, že tá pistácia malina zatiaľ najviac. A toto je tiramisu. Bráško. Absolútne najlepšie aj tiramisu. Zreteľne cítim aj amaretto, aj kávu, ale je tam trošku takej umeliny na tej rumovej arome. Ale je tam taký karamel, taký horkastý kakaový. Tiramisu za mňa vyhráva. A hneď potom tá pistácia malina. Ale ja si myslím, že to je jedno, že či sme teraz otestovali 4 príchute, otestovali sme to, že tá zmrzlina je naozaj že naložená. A neišli sme ešte na sorbety a na také veci, lebo ja to nemusím. Tak sme si to radšej nedali, ale majú tam ten výber obrovský. Každý si určite vybere. Bodaj by nety za 4 €. Topka úplná. Tak kúkaj, sme pri mori, idem zmrzlinu. Toto bolo teda letovisko, do ktorého môžu zájsť najbližšie do Slovenska a aj z Česka. A otestovali sme si tu teda 3 prevádzky. Ostatné sú tu ešte nejaké ďalšie, ale tie nemajú ani dobré hodnotenia a my vám nechceme odporúčať hnusy, takže... Určite nám do komentára napíš, že do ktorých prevádzok by sme ešte podľa teba v tomto letovisku mali ísť. A ja by som to zhodnotil tak, že všetky 3 reštaurácie, čo sme navštívili, boli vyhrocené. Či už to bola cukráreň na pláži s vyhrocenou zmrzlinou a s barzakými koláčmi, habakúky, p***viny, výfina. Či už to bola vyhrotená pizzeria, ktorá je druhá najlepšia ve Slovensku, alebo rybacia reštaurácia, tak všetkým trom by som chcel dať 3 hviezdičky a aj 10 bodov. Ja by som to ukončil takto. Akurát presne, ak sme došli, tak zo sítého pršania vyšlo slnečko, je toto nádherné. Každá jedna obsluha bola veľmi milá, ústretová, dali nám aj zľavu. Všetko prebehlo tak, jak by to malo byť. Ja som potešený, nikto ma nevytočil. Určite aj ty máš z tohto videa taký dojem, taký kľudný. Lebo proste všetko bolo vyhrocené a keď je všetko vyhrocené, tak není dôvod sa rozčulovať, rozumieš? A ty, kurátko, keď pôjdeš sem, do tohto letoviska, chceš to okoštovať a prípadne keď okoštuješ niečo ďalšie, tak mi daj vedieť do komentára, že aké to bolo. Aby som sa buď tomu vyhol, alebo som to išiel ešte otestovať za všetkých ostatných. Ja si ďakujem veľmi pekne, kurátko, že si dokúkal toto video až sem do samotného konca koncov. Keď sa ti to páčilo a pomohli sme si nejako, daj like, daj do komentára ďalšiu prevádzku, ktorú tu treba otestovať a daj video vychváliť. A my už teraz ideme pre teba natáčať ďalšie video a keby si chcel vidieť to ďalšie video, ktoré už teraz ideme natáčať, tak už teraz je na klube online. Staršie video si pozrieš tu. Ideme,